podcast Rádia Vlna. Popoludnie s Martinou a Milanom. Cez víkend sa k nám po 5 mesiacoch opäť vráti letný čas. V noci zo soboty na nedeľu sa hodinové ručičky posunú o hodinu vpred, teda z druhej na tretiu. Same od seba, nemusíme sa k tomu nejako pričiniť. Ako ktoré? Štandardný stredoeurópsky čas začne znovu platiť o 7 mesiacov, konkrétne 27. októbra. Sú aj také názory proti zmene času, ale zrušenie sa do roku 2026 zrejme riešiť nebude. Mm-hmm. Ale tá zmena času u nás funguje už od roku 1979. Si predstav, že Američania prešli na letný čas už pred 3 týždňami. Mm-hmm. Takže tí sú trošku popredu. Pôvodne ale trval zimný aj letný čas rovnako dlho, teda 6 mesiacov. Na súčasný systém, kedy letný čas trvá 7 mesiacov a zimný zvyšných 5, sa prešlo až v roku 1996. A ten letný čas sa zavádzal kvôli zníženiu spotreby energie. No, čiže rána budú zase o čosi tmavšie a večer bude naopak dlhšie svetlo. Áno, chvíľku. Kým sa to opäť tak nejako nedá do poriadku, zase budeme chvíľu mierne rozhodení z toho času, ale vo všeobecnosti je ten letný asi obľúbenejší ako ten zimný. Áno, a my sme sa počas jedného popoludnia zamerali na tú jednu konkrétnu hodinu zo dňa. Ktorú hodinu zo dňa máte najradšej a prečo? Asi čas pri rannej káve, raňajočky. Sice len jedna hodina zo dňa, ale výnimočná a kvalitná, lebo kvalita prevyšuje kvantitu aj v tomto smere. Lepšie prežiť jednu hodinu naplno ako dve, len tak, nie? Bez pocitu. No jasné, no. A ktorú hodinu zo dňa máte najradšej vy? Na to sme dostávali naozaj mnoho krásnych odpovedí. Erika napísala, ja mám úplne najradšej víkend 13.00, keď si zaľahnem, sledujem rozprávky. No a v týždni zase večer o 21.00, kedy zaľahnem do postele a spím. A ten spánok naozaj a oddych všeobecne zohrával vo vašich komentároch dosť veľkú úlohu. Jarka. Od 7. do 13.30. To božské ticho doma. Čiže u Jarky to nie je iba jedna hodina. Aj Heňo sa zamyslel nad svojou najhodinou dňa. Ahojte. No ja osobne mám najradšej tie časy medzi 6. a 7. hodinou ráno, optimálne cez víkendy, optimálne cez jarné a letné víkendy. Vtedy ešte všetci doma spia, ale vonku už to začína žiť, už sa všetko prebúdza. Človek si to vychutnáva, je to pohoda, relax, s rannou kávou si neviem predstaviť lepšie rána. Pekný deň. Aďa napísala, najradšej mám hodinu ráno od 5. do 6., kedy ešte všetko spí a môžem byť len tak sama so sebou, dať si v kľude raňajky, aj kávu, pred celým dňom nikto ma neotravuje. Zdenka, tá je tiež ranný typ. Ahojky, ja mám najradšej ráno, pretože som sa dožila ďalšieho krásneho dne. A Zuzka sa nám tiež pochválila. Zdravím, Rádio Vlna, keďže ste sa pýtali, ktorú hodinu máme najradšej, moja odpoveď bola o 8:30. Je to čas, kde mám oddych, kľud a hlavne spánok, ktorý potrebujem po náročnom dni, či kvôli práci, alebo s deťmi. Hodina H u poslucháčky Sone. Moja najobľúbenejšia hodina prichádza o 3:30, keď prídem domov zo škôlky. Stávam totiž o 4:30 a o 3:30, keď sa vrátim domov, vystúpim z autobusu, tak najobľúbenejšie miesto a hodina je gauč v obývačke. Aj keď je obmedzený priestorovo, ale spí sa na gauči najlepšie. Takže mi prepáčte, prichádzam domov a idem si láhnuť na môj gauč. Na gauči ide ten čas ale oveľa rýchlejšie ako v práci. S týmto faktom síce nespravíme nič, ale aspoň vám ten čas počas práce vieme vďaka hitom spríjemniť. A je to každé pracovné popoludnie po 13. Tešíme sa na vás v popoludni s Martinou a Milanom. Počúvate popoludnie s Martinou Záchenskou a Milanom Švikruhom. Rádio.